Kde si? No poď toto. Chcem máš sledovať aj mňa. Jo! Robím task! Poďte tu robiť task. Musíme zase robiť tasky. Hej, keď robíš tasky, tak sa im míňa čas. No veď. Ja budem mať. No to budem robiť. Som v tejto hre dobrý. Fúbík, blízko je. Podľa mňa nie. Potom to nevie. Je tu si, čau. No, Si ty Maxo? Tuto je task. Ale som ho spravil. Ja tam nemám to. Kam ideme? Kde si? Kde ideš? Tu máčeme. Bye bye. Ja som zabudol, že máme plné ventky. Ja som Greenhouse. A čau. Ja som Greenhouse. Ja idem tu robiť task. Ja už nemám. Neviem, čo robím. Spravil tam task. Maxo, kde si? Tu si. My sme v Greenhouse. Ja sa tu skladám na to, jak som modrý, ako ti kde som? To je ventka. Tak pohode. Ty, ale ja nemám ventky. Nemáš? Povedali sme veď? No veď ja viem, ale jak sa to prebo najviac. No. Ja som tuto, v tomto. Tam je safe. Nemám ventky. No, neboj si tu. Tam ono. Nemám ventky. Ale poď tam. Kde som bol? Ja už som. Bežím dole. Daj auto. Dám Poď Hanzi. auto. Miro. Maxo. Dáš potom 5 ventiek, lebo... Hej, dám 5 ventiek. Božite, že ja som debil, ja som išiel na druhú stranu. Ja viem, že si išiel na druhú stranu, preto som tam aj išiel. Nie, ja som na hentú stranu. Tak ja viem, preto som tam aj išiel. Už jem dole list. Ja idem hore. Kamo, vedľa teba je. Idem dole. Micho! Kam mám ísť? Kamo, on je... Pomôž mi! Musíš sa kúkať. Je blízko. To je. Tam dole. Ja sa k nemu približujem, nie? No? Idem dole. Pôjdeš dole, tak to bude v pohode. Ja tu budem okolo tých stolov kolečkovať. Aha. Ale toto ťa môže takto znebiť. No to by nebolo dobre. Ide dole. Pôjdeš sem dole, tak je to v prdeli. No ideš tam! Ja viem! Utekaj! Nebudem. Budem púškať na stolu. Ja to dám. Budem na maximum tablet. A daj viac ešte. Daj